Ja, to je jedák toto. Taký si hladný. No veľa sa toho dneska nenajedol, koľko je hodín. Ešte ideme, buď na nejaké palacinky, alebo dáte takto. Hej. Ideme, hej. Taký hladný, Pajko. Taký vaj papa. A urob Indiana. A urob Indian kalinko. Oj, sám vstávaš. Postavil. Joj, pozrieš, je hladný, ale hryže to na chleba. Postavíš na kukočiaru, ide chodiť. Odkladaš na horšie časy. Zakývaj papap. Nezakýváš? No, tam Slováci stanujú, vidíš? No, tak pôjdeme my kempovať o rok. Čo to je za značku? Na tom Mercedes? M.I. M.I. A nie? To je taká pláž. Ivka, Paľko. Paľko, teda si pekuje s mojimi ponožkami už. Tu som ja. Pozri. O, hej, chlope. Jo, na moju potázku. Foj. Odpadáme, bo ty si taký hladný. Chutíme ísť na tenku. A dňu mu ešte nedáš? Vydáš mu večer, bo nechcel. Chlope, čo to ty robíš? Ideš do kočiara? Chceš do kočiara asi. A pekne stojí na bytom. Jo, tvarda žem.